Poď si so mňou zabehnúť 20 km tempač v tempe 4 minúty na kilometr. Dneska vám ukážem, ako vyzerá môj tréning, kedy sa pripravujem na Malý Štrbský maratón, čo je 31 km. Dneska mám ísť behať tempový beh 20 km a úprimne vonku dosť prší a nie som si istý, že či to bude dobrý nápad a budem musieť tým pádom niečo vymyslieť. Respektíve skúsim ešte počkať do nejakej 12. 2. či náhodou pršať prestane a potom by som uvidel, že či to pôjdem alebo nie. Bežať v daždi je dosť nepríjemné a hlavne človek môže potom ochorieť. Nieraz sa mi stalo, že som išiel tvrdohlavo tréning v daždi, bola zima a ako som bol rozhorúčený, šiel som do výklusu, tak hneď na ďalšie ráno ma čakal fajný soplík v nose. Takže určite treba prehodnotiť si podmienky, v akých sa trénuje a to zhodnotiť. Super je aspoň to, že není teplo a že je teplota úplne ideálna na beh. Takže pokiaľ bude len takto poprškať aj po obede, tak pôjdem to skúsiť a určite vás zoberiem k tomu. Takže buď pôjdem tunak na bežiaci pás a tam sa uvidíme, alebo pôjdem vonku si dať tempač 20 km cca v štvorkovom tempe. Tak poďme na to. Som na rozkluse, dáme 2 km a potom pôjdeme na to. Takže dnes je cieľ držať zhruba štvorkové tempo, možno trošku aj pomalšie, nejakých 4, 5, 4, 10, záleží od podmienok a celú 20, čiže 4x5 kilometrový okruh a uvidíme, ako sa to pôjde. Hlavne to dokončiť, ísť na teploch okolo tak 165, možno aj menej, zbytočne to nesiliť. Takže poďme na to. Takže tempový beh mám za sebou
a musím povedať, že bežalo sa to výborne, teplota bola tiež výborná, nebolo ani zima, ani teplo, takže bežalo sa ideálne. Našťastie nám ani nepršalo, čoho som sa najviac bál, pretože bežať v daždi to je fakt na ochorenie. Tunak mám štatistiku, ako som to bežal, bolo to 20 km v tempe nakoniec 3,58, za čo som rád, čiže 1 hodina 19 minút a nejaké drobné. Pocitovo to bolo dosť náročné, aj keď tepy boli zhruba 157 úderov, čo je trošku na mňa málo, ale zase na tempový beh, na taký prach to úplne stačí, takže v konečnom dôsledku som spokojný. Aj keď tie tepy boli nízke, tak nohy som cítil, že ich zaťažujem, že musím nejakú tú silu do nich dať, takže v tomto to bolo dosť náročné. A druhá vec, čo bola náročná, bola psychika, hlava, pretože ísť 4 kola, čiže 4 päťky v kuse, je cítiť, že ešte to moje telo není úplne na to pripravené, pretože je to len druhý tempový beh a tým pádom ešte tomu chýba nejaký ten tréning. Avšak mám ešte pred sebou ďalší mesiac a myslím si, že hlava aj nohy si na to časom zvyknú. Takže už som na konci druhého týždňa prvého cyklu na príprave na Malištrovský maratón. Budúci týždeň idem opäť tempový beh, a to 25 km. To pravdepodobne pôjdem na Štrbskom plese, a to olympijský okruh, takže určite vás zoberiem, že ako to tam vyzerá, ako to celé prebieha, a plus k tomu na tomto úžasnom štadióne pôjdem pravdepodobne nejaké kiláky alebo 400. Uvidím ešte, ako sa budem cítiť, uvidím, na čo budem mať náladu, na čo budem mať chuť, ale viem, že dám niečo rýchle, takže určite vás tu zoberiem, zabeháme si na tomto štadióne. Takže pokiaľ sa ti toto video páčilo, určite si kukni aj toto druhé, kde hovorím o tom, aký je zmysel tohto celého kanálu, prečo to robím a čo je môjim cieľom, a taktiež kde sa pripravujem, aj keď predpokladám, že už asi vieš, na čo sa pripravujem, na aký pretek. Ale určite si ho choď kuknúť, je to inšpiratívne, pekné,